Ahojte všetci, tu je Angie a tentokrát som si vymyslela nejaký trošku nový formát, niečo, čo ste u mňa ešte nevideli. A to je kreslenie zaživa. Teda zaživa. Vy to budete vidieť zo záznamu, ja to tentokrát nahrám, aby ste videli, ako tieto moje vyfarbovačky reálne aj čiastočne vyzerajú. No a jedna z vecí, ktorú samozrejme ja tu musím mať vždycky po ruke, sú farbičky, vymelovávanka, klasicky voda. Ako už to poznáte, moja milovaná káva v mojej obľúbenej šalke. No a ja vždycky mám rada pri vyfarbovaní nejakú krásnu vôňu, takže dneska som si vybrala moju obľúbenkyňu. Tak to vám to ukážem asi sem. Na tejto kamere je to lepšie vidieť. Takže vybrala som si Citrus Bliss, je to moja najobľúbenejšia kombinácia inšpirácia, kreativity, ale aj pre mňa detskej radosti proste vonia perfektne. Čiže ja si nakvapkám ešte takto rýchlo pár kvapiek do môjho difuzorika. 2, 3, 4, 5. Trošku viac. Ja fakt toto zmes najviac milujem, to je moja milovaná zmes. To ešte potom, keď aj deti potrebujú difúzor, tak je tam vždycky trošku trepnem pár kvapiek z tejto zmesi a keďže ju nepoznáte, tak vám prezradím tejto mojej úžasnej knižky, ktorá mi vo veľa prípadoch pomáha. Čiže Citrus Bliss je pozbudzujúca zmes, čiže olej kreativity. Je tam pomaranč, citrón, grép, zelená mandarinka, bergamoč, červená mandarinka, limetka, licea, tomkovec, výťažok z vanilkových semien a vavrín. Podporuje pri depresiách, náladovosti, proti rannej nervozite, možno aj pri nervozite z natáčania, môj prípad. A pozbudzuje kreativitu a inšpiráciu, uvoľňuje pri strese, čistí vzduch a rozvonieva domov. Tak to milujem, ako rozvonianý domov, toto voňu, to je moje. Pomáha rozprúdiť lymfu. Už chápem, prečo túto zmes tak strašne milujem. Už som si dlho nečítala informácie k nej, takže v pohode. A ešte, čo sa týka emocionálnej rovnováhy, tento olejček používa z neinšpirovaného na tvorivý potenciál. Takže wow! Poďme si ho pustiť, ja si ho trošku navňam, lebo fakt sa nám teším. Toto je taký môj mini cestovný môj mini cestovný difuzóry, ktorý mám všade a väčšinou ho mám aj tuto na stole, len tak schovaný za notebookom. Pred chvíľkou som testovala, či ho bude počuť, na našťastie nie, takže super. Teším sa. Toto by sme mali vyriešené. Myšku môžem vlastne tiež odložiť takto na bok. A poďme postupne na to. Takže, čo tu máme? Máme tu základ. Ako viete, väčšinou vyfarbujem omalovánky, ktoré nakreslil niekto iný. Konkrétne túto omalovánku nakreslila Coco Vio. Neviem, ako sa to číta, sorry. Volá sa to, že Spooky Cutie. A už pár omalovaniek som vyfarbila. Ja mám vo zvyku tieto knižky vyslovene natrhať takto na listy. Lepšie sa mi tak kreslí. Mám to proste rada. Tu je ešte jedna taká z nich. Jednu mám dokonca na nástenke, keď som si ju vyfarbila, lebo mám túto tematiku veľmi rada. Moja skúšobná stránka na gelové perá, takže aj takéto veci sú. Uvidíme, koľko z toho zvládneme. Tento raz som začala farebný podklad, robila som ho z ohuhu alkoholovým. A takto to býva, keď stresujem. Takže tento základ som vlastne robila ohuhu alkoholovými markermi, čiže fixkami, ktoré tu mám. Samozrejme, všetko mám schované v okolí stola, lebo mať to takto všetko po ruke je celkom náročné, takže týmito úžasnými fixkami som robila základ a chcela by som ho dotvoriť, aby vyzerali tie prechody trošku lepšie, ako aj detaily. Na detailoch veľmi záleží.
Takže včera sa mi stala ešte taká vec pri tom, ako som tvorila tento obrázok. On pôvodne, táto stredná časť bola rúžová a postupne prechádzala vlastne do tej tmavo-modrej. Ale som ju pri vyfarbovaní mierne zničila. Čo sa stalo? V podstate, ak som vyfarbovala fixkou, tak na jednej z týchto častí, tuším konkrétne to bola táto časť, som vyfarbovala, až som skončila pri tej vrade, čiže hopsik. Tak už som to dotvorila, aby to bolo všetko rovnaké farby a chcela by som to trošku upgradenúť túto mojimi milovanými Prismacolor farbičkami, takže uvidíme, či sa nám to podarí trošku vyupgradovať, aby to vyzeralo lepšie. Takže pustíme sa do toho. No a uvidíme, ako sa nám bude dariť, pretože niekedy v podstate už tým, že je ten povrch zafarbený fixkami, už nemá až takú priateľnosť tých farbičiek, čiže nemôžem používať až toľko vrstiev, ako som zvyknutá. Ale toto sú moje najobľúbenejšie farbičky, ako ich cítosť, to ako sú mekučké, to ako príjemne sa nanášajú a ako krásne tieňujú, robia prechody a ja z nich nemôžem. Rovnako ako nemôžem z alkoholových markerov, pretože to je proste iná báseň, iné tvorenie. Ja by som prijala všetkým, aby ste si to mohli reálne niekedy vyskúšať, držať v ruke fakt, že profesionálne farbičky alebo profesionálne markery. A ako to budete sa cítiť pri tom, chcem tam dať aj túto tmavšiu, takže uvidíme. To krásne sa spája, mne sa to ľúbi. Jemný prechod, áno. Presne toto som chcela, aby sa to takto krásne podarilo a jemnučko prepojilo. Snad nepôjdem až príliš moc mimo toho kruhu, lebo už sa mi v minulosti stalo, že som v podstate mala tiež takto, že postupne kruhové zväčšovanie, keby som povedala. A čo sa stalo, bolo to, že z tých kruhov časom, jak som išla po jednotlivých častiach, zrazu boli ovály. Jak sa postupne kruh zväčšoval, takže nie moc mi to vyšlo. A úprimne som z toho potom na konci nebola moc nadšená, takže nie vždy sa darí tak, ako by som chcela. Ale tak sranda musí byť. OK. Toto by sme možno mali. Ešte tu spravíme trošku taký viac prechod medzi bledofialovou a tmavšou fialovou. Ja už ich mám momentálne také trošku, nie je to moc vidieť, také trošku tupšie. Čiže by som si ich mala zastruhať, aby sa mi lepšie kreslilo. Inak, ako ste si mohli všimnúť, nachádzame sa v detskej izbe. Je to z toho dôvodu, že ja mám vlastne svoj pracovný stôl, na ktorom rada tvorím a kreslím. V izbe mojich detí. A dlho som nad tým rozmýšľala, že či nahrávať priamo tu, alebo sa proste presunúť do kuchyne, kde rada nahrávam videá. Ale je tam trošku problematickejšie preniesť všetky tieto kresliace pomôcky a všetky tieto veci. A za každým to sťahovať, len aby som vám nahrala proste niečo takéto. Sorry ľudia, ja som strašne lenivý človek, takže nie. To už radšej upracem túto izbu, nech to vyzerá trošku lepšie. Takže za mňou môžete vidieť, neviem z ktorej strany to je, trošku ma to mýli. Za mňou môžete vidieť plyšové hračky, niekde tam na pozadí sú aj nejakí Pokémoni, tuším Jigglypuffa tam máme, Pichua, ten je u nás veľmi obľúbený, hlavne kvôli tomu menu. Viem, že tam máme Vulpixa, máme tam Mew a mnoho iných, takže
áno, my si celkom ulietávame na Pokémonoch. Ak by ste chceli vedieť, tak ja zbieram Pokémon kartičky. A rozmýšľala som nad tým, že možno vám aj ukážem moju zbierku a že vám o nej trošku viac poviem v nejakom inom videjku. Ak by vás to zaujímalo, určite hoďte do komentára Pokémoni. Takže môžem vám to nahrať a uvidíte, či sa vám to bude páčiť, či nie. Ja som tiež sama zvedavá, takže ja sa rada učím a skúšam nové veci, ako vidíte aj dneska. Toto je už pre mňa asi tretie video, čo sa vlastne pokúšam nahrať. Ešte rozmýšľam, aké farby prejdem. No, ako vidíte, toto sú také moje, ja to hovorím vzorky. Vďaka ním vlastne veľmi rýchlo viem identifikovať, ktorú farbičku chcem použiť a ktorý prekryv sa mi s čím dobre hodí. A zároveň, keď chcem vidieť, ktorá farbička sa najlepšie hodí k nejakému pozadiu, ktoré už mám, tak si vlastne iba takto jednoducho môžem na ne papierik priložiť. No a ja som práve presne rozmýšľala nad tým, že na tento bledší prechod postupne, ak ide o tie tmavšie, by som použila túto PC 1007 a na úplne horný okraj, kde už je to najtmavšie, by som použila PC 132. Čiže si ich rovno vytiahnem. Tu máme PC 132 a PC 1007 je táto. Ako vidíte, tie už majú špičky, ako by som potrebovala aj pri hentej. Trošku je to zle vidieť, lebo mi to nevie zaostriť, keďže zaostruje priamo na omalovávanku. Takže skúsime to takto. Takže ideme z tej bledšej. Klasicky s týmito farbičkami by sa nemalo farbiť úplne ako s bežnými farbičkami. Je to z toho dôvodu, že v podstate tieto farbičky vám pomáhajú vrstviť tú farbu tak trošku jemnejšie a z toho dôvodu vlastne sa používajú takto z boku. Je to úplne super, lebo vážne vám to pomôže ako keby postupne budovať ten obrázok. Čiže nedáte toho ani príliš veľa, ani málo. V podstate postupne pridávate v ďalších vrstvách. Ja len takto zatiaľ prechádzam, aby som doplnila túto farbu. Uvidíte, že ono sa to potom vykreslí neskôr trošku viac. Vždycky je dobre túto farbu postupne ako keby rotovať, aby sa vám nevykreslila iba z jednej strany tá farbička. Potom by ste vlastne stratili ten špic a častejšie by ste strúhali, čiže je to veľká škoda takto s farbičkami plytvať. I keď ja mám strašne rada tie ich ostré špice, ale ja som aj šikovná na to, že ich často lámem. Ako by som to povedala, občas rada tlačím, lebo ja mám farby strašne rada. To, ako ste mohli vidieť aj včera, som sa pýtala, že či viete, čo mi najviac chýba na Inktobery. Zuzka to presne trafila, áno, sú to farby. Jednoducho, ja rada kreslím, mám to rada, ale farby sú moje všetko. Ja vám to vlastne môžem aj ukázať na takom mojom tvorivom zošite. Som kreslila v priebehu roka, toto ešte z roku 2024. Skúšala som si nejaké veci, nie všetky postavy sa mi daria. Nejaké, jak sa to volá? Dneska mi vypadávajú slovíčka, takže vôbec si to nevšímajte, je to u mňa úplne normálne. Neuromapy. Neuromapy sa to volá. Ja ich mám strašne rada. No ako vidíte, proste farby je moje všetko a strašidla. Dobre, toto je taká moja osobná šklíba, ja mám strašne rada. Takže som skúšala nejaké vodovkové techniky. Zase raz neuromapy v inom. No a tuto už začína vlastne Inktober, nejaké tie kresbičky, ktoré som vám už zdieľala. Väčšinou ich kreslím rukou, samozrejme s ceruzkou, potom neskôr to vlastne obtiahnem tenkými fixkami. Nie je to úplne najideálnejšie, nie som moc dobrá v kreslení, moc sa mi to nedarí, ale
tak snaha byla a zároveň si pri tomto kreslení aj čiastočne trénujem. To bola vlastne tá včerajšia káva, ktorú som vám zazdielala. Pozerám, že tuto mám nejakú škrinku. Aha, tá bola na displeji môjho monitora, takže vy ste ju vôbec nevideli. Rada musí byť. Takže takto dnešnú tému som ešte neriešila. Čo tam vlastne máme? Trunk. Neviem. Možno. Možno. Uvidím, ako sa mi dneska bude dariť. Dneska sa určite chcem venovať tomuto krasavcovi. Ja sa vrátim k tej predošlej farbičke. Musím si ho vážne zastruhať, lebo je tupá jak šlak. Ako hovorí môj drahý manžel, nože sú tak tupé ako jeho majiteľ, tak ja by som mohla hovoriť, že moje farbičky sú tak tupé ako je ich majiteľka, ale tupá som není, no. Ja si ich viem zaostriť. Keď si všimnete, tak keď používam tú farbičku týmto štýlom, tak ona vlastne nepridáva tak veľa farby, alebo respektíve nekričí hneď, že hej, ja som tu a už som prekreslila všetko a už ma viac, už neuvidíte tie farby podo mňou. Práve naopak, v podstate nám dovoluje vrstviť, prepájať, tak trošku lepšie dotvoriť, čo ja úplne milujem. A vážne som až taký zvláštny človek, že ja keď som tieto farbičky náhodou niekde mala a stretla som nejakých ľudí, ktorí sa trošku vyznajú alebo aspoň niečo kreslia a tvoria, ja som ich nechala s týmito farbičkami si aspoň čo to nakresliť. Lebo ono sa strašne ťažko o nich hovorí, keď to nevyskúšate. Plus je to také srandovné, lebo v podstate, aj keď si to vyskúšate, tak obyčajné farbičky už vám potom, ako by som to povedala, nechutia. Už ich nemáte tak radi. Ja som vyskúšala viaceré značky, ale priznávam sa, že keď som bola ešte na Slovensku, tak to strašne fičala na kohinorkách. A dodnes sú veľmi moje obľúbené. Ak vám môžem ukázať, tak keď si všimnete tento môj úžasný péračník, tak toto je kohinorka, ešte stále zlatá. A samozrejme mám strašne rada progresky, takže aj tie sú tu, aj tieto dúhové a ešte mám z progresiek tie, rovnako takto tu, jak sú tieto dúhové, tak je ešte jedna celá sada, ktorá je vlastne progresky v takomto stave dúhové, takže aj tu mám. A veľmi dobre sa s nimi robia vlastne veľké pozadia. Takže u mňa často používané, hlavne to zlato. Zlato je moja obľúbená farba v kombinácii s farebnými, takže poďme ďalej tvoriť tento krásny obrázok. Dobre, ja by som povedala, že ten náš vnútorný kruh, ktorý predtým tak krásne záhadne zanikol a úplne sa stratil, teraz nabral úplne, tak povediac, novú dimenziu, nový rozmer, čo sa mi veľmi páči, pretože to vyzerá o moc lepšie. Ešte by to chcelo dotiahnuť tie koncové kraje. No a rozmýšľam, či vám takto nahrám vlastne celý úplne obrázok, alebo len takto časť. A potom zase niekedy inokedy inú časť. Asi to budeme takto robiť po častiach, pretože u mňa v podstate nie je možné, aby som úplne celý deň presedela nad jedným obrázkom. Čiže veľakrát ich robím vyslovene na časti. Veď vidíte aj tento, že som vlastne začala s ním včera, čo som ho vyfarbila v podstate ten základ fixkami. A vlastne teraz s ním pokračujeme. Tak bolo by zaujímavé ho vidieť. Áno, som ten typ človeka, ktorý si rád otáča a pomáha. Jo, tá
tmavé. Je to tak super. Áno, potrebovala som prechod do takejto tmavšej farby. Sa mi zdalo, že tie fixky sú na tom mieste moc slabé. Takže to nestmavlilo dostatočne, ako som chcela. Toto je úplne iná. Mala som si zase raz ten obrázok tuto zalepiť po krajoch, pretože nech ste akokoľvek šikovní, proste sa občas stane, že vidíte. A potom to vyzerá takto. Ja to skúsim trošku priblížiť. Samozrejme, keď sa darí, tak sa darí. Máme to radi. A už som si to hovorila včera, keď som používala fixky, že som nemala byť lenivá a mala som si oblepiť tie okraje. Ale už keď som ich neoblepila a som mi zašpinila, tak už som sa na to vykašľala. Už je neskoro plakať nad rozliatým mliekom. Takže asi takto. Dobre, toto sme stmavšili, ale teraz ešte, no toto si všímam, že sa mi neľúbi, že by som chcela, aby aj toto bolo ešte trošku tmavšie. Tak. A ešte to poprechádzame vlastne spätne s tou predošlou farbičkou, aby sa nám to krásne prepojilo. Takže poďme na to. Ja aj tuto zajdem. Inak takéto krásne farebné prechody, to je moje najobľúbenejšia časť. A nielen pri farbičkách, ale v podstate ja ich strašne milujem aj na pucliach. Tak viete, že skladám aj pucle. Viete o mne už za tie roky toho celkom dosť. Viete o tom, že som doteráčka, že milujem dotera oleje. Viete o tom, že skladám pucle veľmi rada. Viete o tom, že som inžinierka, technická a napriek tomu ma baví čiastočne psychológia, osobnostný rozvoj, human design. Ja mám tých koničkov celkom dosť a mnohé z nich mi vlastne veľmi pomáhajú s mojou insomniou, nespavosťou a náladovosťou. Napríklad tieto farby mi veľmi pomáhajú, ako by som to povedala, vložiť do toho obyčajného sveta trošku farieb, trošku života, trošku radosti. Takže ja si to úplne vyžívam. A keď sa môžete pozrieť, rozmýšľam, možno vám ukážem potom fotku, ako to vyzeralo chvíľku predtým. Ako to vyzerá vlastne teraz. Je to celkom dosť veľký rozdiel. Takže fakt stačí niekedy malý ťuk tými farbičkami a je to o moc lepšie. No, a čo ešte pôjdeme spraviť? Celkom by som chcela samotnú tú vranu trošku zlepšiť to perie. Ja by som bola veľmi rada, keby tá tmavo-modrá tak trošku prekúkala z tej čiernej. Pretože mne sa strašne na vtákoch páči. Neviem, koľko viete, ale vtáci v podstate vidia v úplne inom spektre farebnom než my. Majú tak trošku vyvinutejšie, ani nie, že vyvinutejšie, majú širšie to spektrálne pole. A to, čo my reálne vidíme ako čiernu vranu, tak oni ju vidia ako prekrásneho farebného vtáka. A to je niečo, že ja už som to párkrát videla a ja nemôžem nad tým nežasnúť. Proste príroda je tak nádherná. Rozmýšľam teraz nad touto farbou, alebo táto sa mi hodí trošku viac, tak k tomu viac ladí, ale chcela by som to trošku stmaviť, takže dáme obidve. Dáme 901 a 906, to mám 3. a 4. rad, čiže 3. rad 906 bude tu. Aj takto vždycky postupne vyťahujem a potom na konci všetky musím zase zaradiť naspäť a ja som tvor lenivý. Inak je celkom dosť vidieť, ktoré farby mám najradšej. Vidíte podľa opotrebovanosti alebo kde mám najmenšie farbičky. Inak z
týchto sivočiernych tým mám, tieto keď môžete sa pozrieť, tak sú ešte vlastne nekreslené s nimi, možno som pár razy, ešte som ich ani nestruhala, takže takto vyzerajú vo veľkosti, keď sa normálne kúpia práve nové. To sú už moje midi, lebo však prečo nie? Ešte zoberieme k tomu čiernu. No a ja si občas ešte takto skúšam, že ako tie vlastne farby k sebe idú. Lebo ono, jedna vec je, ako vyzerajú ako na obrázku, ale druhá vec je, ako sa k sebe vlastne prepoja. Čiže môže to potom vyzerať o moc inak. Ja som tento raz tú čiernu zašla schválne aj cez ne, aby som videla, že či budú nejako presvítať, ale bolo by lepšie, keby som tú čiernu nevyužívala na vrchu. Skúsim takto, že by... Bolo by lepšie, keby vlastne čierna bola na spodku a cez ňu by som išla s tou farbou, aby tak nejako lepšie presvítala. Takto sa mi to ľúbi viac. Viem, že vy to asi tak ostro nevidíte, ako to vidím ja. Technika nie vždy sa darí, ako by ste chceli, takže... Čiže čierna by bola lepšie, keby bola priamo na spodku. Takže rozmýšľam, že urobím úplne jemnú linku vrstvu čiernej, aby sa tak trošku viac zladila s tou celou vranou. Ale ako vidíte, pridávam fakt jemnú linku, tenučku vrstvičku, len aby som to trošilinku stmavila. No a rozmýšľam, ako by sme to urobili, že či urobíme proste pierka, alebo len také brúško. Ja som asi za tie pierka. Čo poviete? Skúsime tam dať nejaké pierka, takže ja si asi dorobím takto. Sorry, not sorry, ale ja rada dokreslujem do omalovaniek veci, keď chcem proste niečo trošku pozmeniť. Buď si dokreslujem pozadia, alebo ako vidíte teraz, proste som sa rozhodla, že tam pridám takto pierka. No, teraz to vyzerá viac ako chvost nejakej morskej víly. Aj to nevadí, ono to potom bude celkom pekné. Pridáme túto farbu. A možno by to chcelo ešte tak akože nejakú svetlejšiu. Pozrieme nejakú svetlejšiu. Teraz máme tu 906, takže k nej vlastne hľadáme. 906 je táto. Možno táto 903 by bola fakt pekná na nej. Že by sme to skúsili. 903, 2, kde si? V treťom rade by mal, aha, už vidím. Trošku potočená. Skúsime rovno do obrázku. Hneď to vyzerá také zaujímavejšie. Mne sa to celkom páči. Takže použijeme túto ako tmavšiu spodok a ako vrch dáme vlastne tú blečšiu. Čo o tom si myslíte? Môžete mi napísať do komentárov. Ešte neviem síce, či bude toto video priamo na YouTube, alebo či ho dám na Facebook. Ja veľmi rada tvorím na Facebooku, pretože úprimne ja som skôr človek, ktorý veľmi rád píše, než ktorý rád nahráva videá. Ale no... Čiže ja všetky tie vaše komentáre čítam. Nie vždy na všetky odpovedám, pretože
No, poznáte to na Facebooku, proste už toľkí ľudia, čo sa chceli so mňou záhadne prepojiť a keď som si klikla, ja si vždycky pozerám, s kým si idem písať, alebo kto to je, s kým komunikujem. Pozerám si vaše profily vždycky a podľa toho vyhodnocujem, či si vás pridám ako priateľa alebo nie, ako sa správate k ostatným, aké príspevky vlastne píšete. Čiže áno, bolo párkrát, že mi vypisovali ľudia, aby som si ich pridala do priateľstva, pretože oni chcú byť moji priatelia. Ale keď som si pozrela profil priamo toho človeka, tak som úplne zdupnila, alebo respektíve ešte dodnes mi je z toho tak trošku... Takže nie, pevne sortujem ľudí, ktorých sledujem a s ktorými si píšem. Rovnako ako mám vysortovaných ľudí, ktorých sú so mňou na mojom Facebooku. Ja vlastne ani neviem, čo by som robila, keby ten Facebook reálne zanikol. Mňa by to asi strašne mrzelo. Sa rozhodla, že nám je takýto krásny modrý tieň. Úplne ožila. To sa mi páči. To sa mi páči. Dám ešte túto okolo. Tie zvláštne masky. Sa ma deti pýtali, že čo je to vlastne za masku a prečo ju vlastne tá vrana má. Tak to bol celkom zaujímavý rozhovor vysvetľovať, ako bol v minulosti mor a morová nákaza, ako to vlastne vyzeralo. Ja sme si samozrejme o tom pozerali viac informácií na internete. No, ja viem, že vy to až tak dobre nevidíte a to skúsim vám priblížiť. Vidíte, ako zrazu tá celá vrana ožila s tými modrými detailami? To je úplne niečo iné, než to bolo pred chvíľu. Rozmýšľam, že ešte trošku zvýrazním. Tu je krásnu čiernu srst, takže takto jemnejšie. No, ty si krasavica. Viete, že ani neviem, či je to on alebo ona. Si krásavec alebo krásavica. Kľudne môžeš byť, čo len chceš. Ako ti to vyhovuje. Dáme modrý tieň aj tuto, do toho oka. Som ho dala presne naopak, než je všade ostatne. To asi nebol dobrý nápad. Čo myslíte? Vygumovať to asi nepôjde. Môžeme skúsiť, ale asi nie. Skúsim obyčajnou gumou. A zliezlo to aspoň trochu. Našťastie fixky sa gumovať nedajú, takže poklad zostal. OK, tak dáme do tej istej strany. Všetky tiene sa snažím robiť rovnako. Ale proste Angie sa občas pozabudne a robí krávinu. Lebo môžem. Lebo som človek. Rovnako ako každý iný. OK. Vránku, tak to by sme asi mali. Ja ešte asi dotvorím trošku to je očko. Stále rozmýšľam, či tam dokreslím malú iskričku alebo niečo také, že by je to očko žiarilo. A možno len spravím takú... To by mohlo ísť. Skúsime spraviť s bielým gelovým perom. Len ak to pôjde, lebo niektoré farbičky sú príliš masné. Takto. Áno, nie. Neviem, či sa mi to až tak páči. Teraz mi to pripomína, ako keby mal nejaké okuliare. No tak ono je to sklíčko, ktoré to vlastne chráni to oko. Ešte rozmýšľam, fakt stále rozmýšľam, či mu spravím
zreničku. To sa mi nelúbi, toto ne. Takže zrenička nebude. Ešte to trošku farbičkami prejdem, aby sa to stratilo. Ja viem, že máme Spooktober, čiže momentálne obdobie Halloweenu a týchto strašidelných vecí. Aj preto som sa vlastne pustila v tejto dobe viac do týchto mojich spooky cutie príšeriek. Ja ich mám rada. Na tom není nič, proste nemusíme byť úplne upiatí zo všetkého. Je to len proste iný štýl veci. Takže tieto dve farby sa mi ľúbia. Táto je k tomu bližšie, ale rozmýšľam, že by som to práve že chcela týmito dotvoriť. Trošku kontrastne. Neviem, či to bude dobré. A možno, že to vypálí úplne dobre a možno, že nie. Uvidíme. Čiže 5. poschodie 941. 941 hneď vedľa 1082. Skúsime. Keďže tieň máme z tejto strany, skúsime to takto. Ako niekedy si farby skúšam, aby som vedela, ako to bude vyzerať. A niekedy proste idem rovno priamo do obrázka. Lebo môžem. Ono, v podstate tie farbičky sa na farebnom fixkovom podklade správajú trošku inak a vyslovene púšťajú trošku iné tiene, iné farby. Povedala som, že táto je o dosť blbšia, ale nie je skoro vôbec vidieť. Chcela by to ešte nejakú bladšiu, než je ona. Ach ja. No, potom tu mám už takú až príliš bledú, čo sa mi nie úplne páči. Koľko to je? Z druhého poschodia. Takže pozerám na zlom. 1080. To bude táto. Skúsime takto na malú kúsku. Hej, toto je niečo, čo som chcela. Takýto efektík. A tamtu, čo bola taká, môžeme použiť vlastne na ten stred. Či dve takto prepojíme. Podľa mňa o moc lepšie. Ešte by som chcela tú modrú stuhu trošku doľadiť. Tuto na kraji tak viac. Vybrala som čiernu, lebo však ono niekedy je lepšie stmavovať nie s čiernou, ale s komprimárnou farbou. Neviem presne, ak sa vyslovuje to slovičko, prepáčte. Je to v podstate opozitná farba, ktorá napríklad pri červenej je to zelená, pri fialovej to oranžová, alebo žltá. Pri fialovej je to oranžová a pri modrej je to žltá, tuším. Nie, pri fialovej je to žltá, pri modrej je to oranžová. Teória, chcelo by si to trošku zopakovať. Ale mne momentálne stačí fakt, že čierna, tá je podľa mňa dostatočná na toto. Ešte by to chcelo, trošilinku by som chcela dotvoriť tú masku,
a tieto kvetinky. Zase sa najprv pozriem na tie kvetinky. Pozerám, kde sa mi stretila ďalšia kartička, lebo ich je 6. 2, 4, 5, 6. Super, takže mám všetky. To sú červené odtiene. Keďže by som chcela im dať trošku tmavšie, ale len vážne trošku, takže asi pôjdem na túto 925. Iba obrysy okolo lupeňu. Takže urobíme to tak. To tieň. Tuto tieň. Vidíme, ako to vyznie a možno to dotvorím trošku tú druhou červenou. Ja som rovno si pozerala tú bledšiu verziu aj tej červenej, aby to bolo nejako také, že prechodnejšie, čo je moja, je to moja najobľúbenejšia červená. Ja nie úplne mám rada červenú farbu, ale moja najobľúbenejšia červená zo všetkých červených je Crimson Red. Ako, to je moja láska. Viem, že nie každý to tak má, niektorí majú radi tú takú kriklavo červenú. Ja neviem, ja mám strašne rada, keď ide tak trošilinku tlmene do malinova. Akože nemusí byť, že vyslovene malinová, ale mám skôr radšej tie malinové farby. Jak krásne nám vykukla toto. Teraz, jak sme ju dorobili, oproti keď ju porovnám s týmito ďalšími, myslím, že som sa rozhodla veľmi dobre, že ideme dorobiť aj ostatné. A takto si ja normálne tvorím. Väčšinou pritom nekecám, pretože väčšinou mám pritom pustené buď nejaké prednášky, alebo nejaký seriál, čokoľvek. Takže väčšinou si pritom počúvam svoje, alebo prípadne nejakú hudbu, fakt obľúbenú. Mám strašne rada soundtracky z filmov. A Hans Zimmerman je jeden z top autorov. Čiže také veci rada počúvam. Aj pri tvorbe, ako pri písaní, pri všetkom. A dneska som sa rozhodla, že budem takto naživo kecať, že nech máte z toho aj vy niečo. Nech som tu nie len ticho a nech len nevyfarbujem. No a potom by to už chcelo len dotvoriť trošku tie kvičky, ako aj tú masku. To len tak nejako jemnučko chcem dotiahnuť. Nemám s tým nejaké príliš veľké plány. Takže uvidíme. Inak zaujímalo by ma, aká je vaša obľúbená hudba, ktorú si počúvate takto, treba pri tvorení, vyfarbovaní. Každý to máme predsa len inak a každý máme iný štýl alebo žánre, ktoré preferujeme. Ako ja mám, keď sa ľudia pýtajú, že ktorá je moja obľúbená, môj obľúbený žáner, ja musím úprimne priznať, že všetky. Ako mám viac obľúbené, mám menej obľúbené, ale ono je to skôr o tom, že ktorý umelec v danom žánri. Čiže cez mňa môže ísť fakt, že od klasiky cez black metal,
country hudbu, úplne všetko. Tak záleží od autora, ktorý ako to zobral, ako to poňal a ako tú pesničku spravil. Veľakrát je to tak zaujímavá kombinácia, že rada počúvam. Ale hej, ako vážne, veľakrát sa neviem vyjadriť o mojom populárnom žánri. Asi by som povedala, že to patrí medzi pop a rock. Ale je to úprimne všeho chuť. Takže všeho chuť. Takže kľudne sa pochválte aj vy, ja som strašne zvedavý človek. Ja sa strašne rada pýtam, čo máte radi vy, ako sa vám darí, čo máte nové. Ja viem, že je to také trošku, že no, toto by sa nemalo na internete, alebo čo ja viem. Niektorí sa hanbia, neradi píšu, neradi odpovedajú na moje otázky, ale ja som zvedavý človek, mňa to zaujíma, pretože mne sa strašne páči, ako sme rôznorodí, každý máme proste to svoje, že sme každý vlastne v niečom výnimočný. A ja vyslovene milujem takto skúmať medzi vami, čo je to vaše. Čo vás najviac baví. Čo vás inšpiruje, čo vás ťahá do takej tej dobrej nálady, čo vám robí obrovskú radosť. Užívam si ten Citrus Bliss, jak to krásne vonia. Úplne. Zase prídu henti domov moji a budú sa smiať, že toto mám celé vyvoňané. U mňa to inak akože v poslednej dobe vonia jak bylinkárstvo. A to som ja není akože človek na bylinky, ani som nikdy nebola. Ale skúšala som niektoré z daných olejov kvôli chorôbke. A tak veľmi dobre zaberali. Ale nie všetky vône sú tie naše preferujúce, takže pri niektorých som veľmi rada potom vetrala. Oj, kávička moja. Pozerám, že už máme 3 hodiny po obede, teda u vás sú asi 4. My to v Jersku sme o hodinu posunutí a ja som si na to strašne zvykla. Ako vážne, milujem to tu. Dokonca aj milujem aj to upršané počasie, aj keď som si myslela, že možno to nedám, ale milujem to. Práve teraz máme také obdobie, keď trošku viac prší, takže ja si vlastne môžem tak trošku viac užívať tieto moje vyfarbovačky a tvorenia, ktoré sú tak trošku, iné. Možno sa čudujete, prečo mám tak veľa času na takéto veci, ale keď je človek raz nezamestnaný a nevie si nájsť prácu, tak bohužiaľ. A mne vlastne strašne práve tieto tvorenia pomáhajú do nádeje, do radosti zo života a do znova skúšania, testovania, že či to náhodou nepôjde takto alebo onak. Čiže keď to nejde jednou cestou, tak to možno pôjde inou. Keď si všimnete, tak sú úplne tupé. Samozrejme mi to zase raz nezaostrí. Neviem, budem sa musieť s tou kamerou trošku pohrať, aby to vedelo zaostriť aj na takéto veci. Predsa len to skúšam prvýkrát takto natáčať a už predtým som skúšala natáčať napríklad stavenie puclí a podobné veci, ale tým, že to bolo strašne dlhé, pomalé a žiadny komentár, mne to prišlo samej tak trošku, nechcem povedať, že nudné,
Nemasné, neslané by som povedala. Ono je to síce super, keď sa to trošku zrýchli a že to potom má taký trošku iný spád, ale no, nie vždy je to ono. Ešte mu dáme takto pod klobúkom, trošku tmavšie. Rozmýšľam, že to oko celé. Podľa mňa sa ráno nevyspal a proste... Čo ráno nevyspal? Však keď si všimnete, tak ponocuje v noci. Takže on ešte nespal. Dáme mu trošku spuchnuté oko. Ja viem, že vy to teraz až tak moc nevidíte. Zase vám to trošku potom priblížim. Dobre, teraz to trošku zjemním do tej základnej farbe. Aby to prechádzalo tak jemnejšie do tej masky. A raz, keď si to tak priblížite, skúsim. Svetlo mi tu na tom trošku moc vadí. Zrazu sú tam také jemné odtienky. Nie je to moc dobre vidieť, ale nevadí. Mne to nevadí, pretože ja to vidím a mne to robí veľkú radosť. Ešte by to chcelo tieto moje zlaté sladké dyne. Ja mám strašne rada jednu z týchto dyňových farieb. Ona jedna z tých oranžových sa volá, že dyňová. Keby som vedela presne, ktorá to je. Pumpkin orange, už som ju našla. Mňa to celkom vždycky poteší, keď čítam tie názvy. Ešte si takto pozriem, aká je to vlastne farba. S tebou bude sranda. Môžem k tebe rovno dodať túto a túto. A chcela by som ísť až do tejto. Čiže 118 900 918 a chceme ísť až do 1002. Akože 918 a 1002 sú moje obľúbené farby oranžové, takže ja sa vlastne ani moc nedivím, že po nich šahám. Skúsime takto, ako to bude vyzerať na prechodoch. Ako som už spomínala, ja rada testujem farbičky. A teraz tá najbližšia. No pozrite, ak to bude krásne. Sa to strašne páči, takže jak išli do radu. Takto. Takže začneme najtmavšou. Zase raz na miestach, kde samozrejme trošku si tiene navzájom. Teraz tlačím, pretože chcem tú hrubšiu vrstvu čo najrýchlejšie spraviť. Nechcem vás tu držať do nekonečna a sama sa zvedavá, či sa vám to bude páčiť, tento nový formát, či nie. Čakám vaše názory. Asi si dospredu dám termín, že vám dám na to asi tak 3 dni. Lebo ja človek nedočkavý a chcem hneď vedieť, či sa vám niečo takéto páči alebo nie. Čiže mne by najlepšie padlo, keby som to ja vydala a hneď z fleku už pípalo, či áno, či nie. Ale tak poznáme to, nie vždy máte čas, nie každý je doma takto ako ja.
Niektorí si tie videá púšťame po večeroch, keď už sme trošku unavení, vypadnutí z energie, teda hlavne ja. Ako videjka, ktoré ja reálne sledujem, je vážne, občas sú to skladanie puclí, občas je to iní umelci, ako vyfarbujú a tvoria tie svoje obrázky. Mňa to proste strašne baví. Zároveň, čo ma strašne baví, je sledovať stroje, výrobné linky, ako proste dávajú dané výrobky dokopy. Ono je to spôsobené vlastne tým, že ja vážne viem tieto výrobné linky programovať a robiť s nimi. Len čo som zistila, tu v Írsku je také trošku, ako by som povedala, taká malá obmena. Oni moc nepoužívajú Siemens PLCčka, čo ja som na Siemensoch, no v tomto prípade by som povedala možno profík. Tak 12 rokov so Siemensami mám za sebou. Ale oni používajú všetci Alan Bradley, lebo sa to tu proste vyrába. Asi to majú tie firmy predsa len lacnejšie. A ja som dokopy na Alan Bradley robila možno jeden program. Akože fakt, že minimálne. A stretla som sa tu teda s týmto problémikom, že moje vedomosti sú tu čiastočne potrebné. A dosť ťažko sa s tým vyrovnávam. Nemôžem tvrdiť, že mi je to úplne šumafúk a že sa nesnažím nájsť si prácu v inej oblasti. Priznám sa, že už som skúšala sa zahlásiť aj ako pokladnička v jednej predajni, v mojej obľúbenej predajni. Tak ako už o mne viete, samozrejme moja najobľúbenejšia predajňa je pomôcky na kreslenie a výtvarné pomôcky. To je niečo, kde ja môžem stráviť hodiny. A je to obchod, ktorému sa vyslovene musím vyhýbať, lebo neexistuje, že by som tam nič nekúpila. Existuje, ale to si fakt musím riadne kusnúť. Ja nechcem povedať, že do jazyka, pretože musím samu seba riadne presviečať, aby som nič nezobrala. Takže toto a druhý môj najobľúbenejší obchod je knihkupectvo. A my máme zhodou okolností tu jeden taký obchodík, Eason, neviem, jak sa to presne číta, píše sa to Eason. A oni majú vlastne dokopy presne, že školské pomôcky a tieto že stacionári, čo sú vlastne pomôcky do kancelárií, majú prepojené s knihami. A to je proste obchod, kde som skoro stála. Čiže tam som sa pýtala, že či by nepotrebovali niekoho s mojimi vedomosťami. Aj keď je to trošku mimo môjho oboru, ale ja už som predávačku v minulosti robila. Úprimne som pracovala 3 mesiace v Kauflande ako predávačka na brigáde. Takže nejaké skúsenosti s predajom už predsa len mám. Problém je v tom, že to bolo počas výšky alebo na konci strednej školy. Ja už si úprimne ani moc nepamätám presne, kedy to bolo a ako dlho. Čiže v životopise to vôbec nemám, lebo keby som mala uvádzať všetky brigády, ktoré som kedy robila, tak ten životopis má 5000 strán. Teraz keď tam dodávam tú poslednú farbičku, to sa tak krásne doplnilo. To je krása. Ja mám z toho obrovskú radosť, to je proste Toto sú tie moje obľúbené farbičky. Toto ja robievam, keď ma nevidíte, keď potrebujem trošku pozbudiť a pridať do svojho života farebný rozmer. Uvedomujete si, že už takto vyfarbujeme asi vyše hodiny. Musím niekde pozrieť.
No, bude to hodina za 10 sekúnd. A my už to budeme mať skoro hotové. Stále rozmýšľam, či tým kostričkám chcem dať nejakú farbu, aspoň trošku. Ale keď mne sa ľúbi aj takto čisto biele, ja ich asi takto nechám. No a čo ešte posledné dorobíme, budú naše hviezdičky. Ja si zoberám zase raz túto moju Ohuhu Gel Ink, ale táto moc dobre nekreslí. Ako kúpila som si v minulosti takto tieto tri. Mám zlatú, striebornú a bielu. Biela je z nich úprimne najlepšia. Ale tá zlatá ma úplne že naštvala. Pretože tá zlatá, ona farby vyslovene na žlto. Ona púšťa žltú vodičku a sem tam nejakú trblietku. A vôbec nekryje. Tá strieborná je o moc lepšia. Tak krásne vidieť. A dokonca pekne farby aj na farbičkách. Tá biela je fajn, keď akurát píše, ale na ten truc teraz nechce ani ňa. Ne, nechce sa vypustiť. Ale priznám sa, že mám lepšie, ak ich nájdem. Mám tu veľa pomocok, čiže keby ste videli, to nepochopíte. Alebo pochopíte, no proste ja som milovník týchto pomocok. Peračníky mám asi 4 alebo 5. Fixiek, farbičiek, výmysl sveta, to som musela už redukovať, lebo jak som postupne išla na lepšie a lepšie farbičky, tak som prestávala s tými staršími kresliť, takže som mnohé podarovala. A tí ľudia sa ma potom pýtali, že prečo som také super farbičky vlastne darovala, lebo sa im s ním kresli teraz vynikajúco. Ale to bolo už, keď ja som mala ešte lepšie a rada. S láskou. Ja som radšej, keď sa tie veci proste využívajú a používajú, než keby mali trčať u mňa na stole. Dobre, tieto tri sú Jelly Roll od Sakury. Sú to z Japonska a máme tu 0,8, 0,5 a desinu. Čiže 3 rôzne veľkosti. Desinku asi teraz použijem na hviezdičky, také tie väčšie. Nech sú krajšie vidieť. Ste si mysleli, že tam žiadne nie sú, čo? Prekvap, čo? Sú tu aj hviezdičky. A teraz vďaka tomuto krásnemu bielemu vidíte, ako krásne toto pero farby v podstate na tieto farbičky úplne bez problémov. Nejak to, čo som teraz skúšala z Ohuhu, ani zasveť ho rozpísať. Krásnu, jednoliatú, peknú farbu. Bielu. No a už mi tu zostali len bodky, takže rozmýšľam, že ich urobím. Nebudem ich robiť menšie, budem robiť s týmto istým perom. Veľa ľudí ešte dodáva v podstate biele detaily do obrázkov alebo s gelovými perami rôzne detaily. Ja neviem, ja som v tomto strašne zvláštna, mňa to nikdy nenapadne, akú farbu by som kde mala dať. Že myslím, že veľa ľudí by vedelo moje obrázky ešte dotvoriť, ešte by mohli byť ešte krajšie. Musím si to trošku otočiť, pretože nechcem dávať ruku. Nechcem si rozmazať tie, ktoré máme hotové. Ale mohli by sme skúsiť. Mohli by sme skúsiť ešte niečo tak nejako dotiahnuť. Asi mu znova obtiahnem tú bielu. Záhadne sa nám tu stratila. Takto.
čo mu dáme? Dáme tuto hore na nose. Čo poviete? Kdež dáme? Takto na klobúku. Tuto na nôžkach mu dáme nejaké. A ja si myslím, že to takto môže zostať. Čo mám ešte rada? Ja sa pod tieto moje vyfarbovačky rada podpisujem, pretože je to moje dielo, je to niečo, čo som vytvorila a v podstate podľa mňa tam môj podpis patrí, aj keď autor toho diela je niekto iný. Ale myslím, že keby to chytil do ruky nejaký iný človek, tak ten by to zase vytvoril alebo dotvoril nejako inak. Takže hľadám, kde mám tie moje obľúbené fixky, s ktorými sa podpisujem. Toto sú oni. Toto sú moje point liners, ktoré point liner. Od Pentelu, ktoré najčastejšie používam. Oni v podstate majú 5 rôznych veľkostí. Od 0,05 až po 0,8. A v podstate nimi často dotváram obrázky, keď mi tam treba chýbajú nejaké čiary alebo niečo, že potrebujem, tak vlastne to robím nimi. No a teraz sa chcem podpísať a rozmýšľam, že to urobím atypicky a šľahnem to tuto do tekvice. Čo poviete? Tak to spravím, že K. Práve prišiel môj manžel. Počujem v chodbe. Takže dúfam, že nám sa nevtrhne. Ja sa vždycky píšem aj rok, kedy som to vytvorila, pretože ono je potom spätne celkom veselé pozerať, že to už je toľko rokov. Takže to ukážem takto bližšie. Ten podpis není vidieť. Ešte vám to potom odfotím a samozrejme trošku zarovnám tú stranu. No a vidíme sa na budúce, ak sa vám tento formát páčil. Želám vám krásny zvyšok dňa a majte sa. Čau, čau.